Je tu ďalší diel série EduPage 7. V dnešnom dieli sa budem venovať karte ABCD. Budem tam potrebovať zvukový súbor, tak si ho prehráme. Jan. Oma, nein. Ach, Jan. Anton ist nett. No a môžem prejsť na EduPage. Som už tam, kde chcem tú kartu typu ABCD vytvoriť. Som v prípravách, to nám určuje tá aktovka a v ktorej hodine. Dám teda plusku a ideme robiť ABCD. Hneď sem pridám ten zvukový súbor niekde na boku. Tak kliknem dovnútra textu, dám toto plusko, ďalší obsah, prílohy, zvuky, súbory, pridať súbor a mám tu Antona. To, čo ste pred chvíľou počuli, to je ten zvukový súbor. Otázku môžem dať po nemecky, po slovensky, dám ju po slovensky. Čo hovorí babka? Teraz je to konečne v poriadku. No a defaultne je iba jedna správna odpoveď. No a vyberieme z tých troch vied, čo hovorí babka, niektorú. Vieme, že hovorí Jan. Môžem to takto, to je zvolanie, znázorniť. Teraz dám nejaké nesprávne. Dajme tomu Jan, nein. Trocha takú slovnú hračku. Dáme tam viacej toho Ečka tiež. Môžeme dať to ponemčené, po nemecky Jan je Hans, česky to je Honza. Češi majú celkom blízko k nemčine. No a dáme ešte nejakú odpoveď. Nejaké meno si vymyslím, alebo nejaké slovo, alebo to môžem jednoducho vyhodiť. Tento raz to vyhodím. Môžem to dať ako hotovo. Hotovo je vlastne kombinácia uložiť zmeny a zatvoriť. Uložiť zmeny tu zostávam a keď dám zatvoriť, sa dostanem k tej karte. Môžeme si ju teda vyskúšať, či to funguje. Žiak si spustí tú zvukovú nahrávku. Jan. A potom odpovie. Oma, nein. Dajme tomu, že Ach, to je Jan. Správne. Anton ist nett. Zelená farba. Zatvoríme. A ideme tú otázku upravovať. A sme si ukázali, aké sú možnosti. Takže je možné mať jednu správnu odpoveď. To je defaultná voľba. To vidíme tu. A môže byť 0 alebo viac správnych odpovedí. Alebo vyber jednu správnu z viacerých správnych. Dáme si najskôr túto možnosť a pridáme ďalšiu možnosť, aby tam bolo viacej správnych. Babka hovorí aj, že Anton je milý. Anton ist nett. To je správna. Označím ju tiež ako správnu, uložím to, aj zatvorím, takže dám hneď hotovo, idem si to vyskúšať. V tom texte by som mal samozrejme zvýrazniť, že výber aspoň jednu možnosť, tak vyberie iba túto možnosť žiak. A uznalo mu to ako správnu, pretože stačí vybrať iba jednu možnosť. Tak už sme dali
možnosť. A teraz dáme možnosť inú. Vždy treba kliknúť donútra tých otázok, aby sa vám to menu prispôsobilo. A teraz dáme, že 0 alebo viacej správnych odpovedí. V tomto prípade musí žiak vybrať obi dve a môžeme tam pridať ešte aj ďalšiu možnosť. Ach, Jan. Aj to babka povedala. Hotovo. A teraz keď sa dáme prehrať, tak nestačí označiť iba jednu, pretože by nám to dalo chybu. Chýbali nám ďalšie dve, ale treba označiť všetko. Antonist, Ned, Achian a Jan. Takto je to správne. Ešte môžeme aj inak tie vety usporiadať. Môžeme zvoliť mód horizontálny. Hotovo. A teraz keď to prehráme, tak to máme takto. Čo hovorí babka? Dáme iba toto. A dáme ďalej. A chýbali nám dve odpovede. Zahodiť moje odpovede. Čo tu ešte môžeme urobiť? Tu môžeme používať aj ako obrázky. Dokonca zvukové súbory tu môžeme priložiť. Kreativite sa medze nekladú. Končím túto lekciu, kde sme si vytvorili textovú kartu ABCD. Ukázali sme si, aké možnosti sú podľa počtu správnych odpovedí. Ak chceme iba jednu správnu odpoveď, necháme defaultnú možnosť. Ak chceme, aby žiak vyznačil všetky alebo žiadnu správnu odpoveď, ak nie je tam správna, použijeme túto druhú možnosť. Ak nám stačí, keď vyberie jednu zo správnych, použijeme tretiu možnosť. Môžeme to samozrejme náhodne preusporiadať, môžeme dať pevné poradie, ja dávam vždy náhodne. Môžeme si zvoliť mod, či to budú tie odpovede vertikálne alebo horizontálne. A to zatiaľ stačí.